Dobrý deň, milí študenti. Dnes sa budeme rozprávať o druhej svetovej vojne. Urobíme si taký stručný prehľad toho, čo sa počas druhej svetovej vojny udialo a aké mala dôsledky na nasledujúci povojnový vývoj. Druhá svetová vojna trvala od roku 1939 do roku 1945. Začala sa 1. septembra roku 1939 útokom Nemecka na Poľsko. Na základe paktu medzi Ruskom a Nemeckom 17.9.1939 Sovietsky zväz napadol Poľsko z východu, následne okupoval Fínsko a v ďalšom období bude okupovať aj Rumunsku a Bezarábiu. Chcel by som vás upozorniť na možnosť pozrieť si vlastne v takom dynamickom prehľade vývoj druhej svetovej vojny na mape na tomto veľmi zaujímavom kanáli. My vieme, že spojenci Británia a Francúzsko vydali bez boja, bez akýchkoľvek vojenských akcií najskôr Rakúsko pri Anšluse Rakúska, keď sa Nemecko rozhodlo pripojiť Rakúsko k svojmu územiu roku 1938. Vieme, že na základe Mnichovskej zrady z roku 1939 takisto ponechali bez boja pripojenie Sudet ku Nemecku. Bol to všetko výsledok politiky epizmentu, ústupkov, ale ako ukázali ďalšie udalosti, vojne sa nedalo vyhnúť. Takže táto politika bola naozaj veľmi neúčinná, presne tak, ako ju kritizoval Winston Churchill. A keď Nemci napadli Poľsko, ktoré bolo takisto oficiálnym spojencom Veľkej Británie a Francúzska na základe medzinárodných zmluv, Británia aj Francúzsko vyhlásili mobilizáciu, ale de facto do vojny a žiadnou nejakou konkrétnou akciou vojenskou nezasiahli. Preto sa aj táto vojna o Poľsko nazýva termínom čudná vojna. V začiatku prvej svetovej vojny teda predchádzal podpis paktu Ribbentropa a Molotova, ministrov zahraničných vecí Nemecka a Ruska, sovietského Ruska, kde sa až v podstate na konci 20. storočia odhalilo, že súčasťou tohoto paktu o vzájomnom neútočení bola aj tajná dohoda o tom, že si Sovietsky zväz a Nemecko na základe dopredu dohodnutej demarkačnej čiary rozdelia Poľsko a nebudú Nemci zasahovať do ďalších vojenských aktivít Ruska, ktoré boli sústredené na Fínsko a pobaltské krajiny, Litvu, Lotyšsko a Estonsko a neskôr na kus Rumunska, tzv. Bezarábiu. Pozrime sa teraz, ako to vyzeralo na mape. Tieto čierne šípky nám ukazujú postup Nemecka smerom na Poľsko. Tu už vidíme obsadené Sudety, takisto ku Nemecku pripojené Rakúsko na základe Anšlusu Rakúska, to sa stalo ešte v roku 1938. No a od 1. septembra 1939 postupujú nemecké vojska veľmi rýchlo smerom na Poľsko, ale tieto červené šípky nám ukazujú, že vojenské akcie súčasne, takmer súčasne, len 2 týždne po Nemecku, na základe toho paktu Ribbentrop a Molotov začali takisto Sovieti, aby obsadili Fínsko, aby obsadili pobaltské krajiny a aby obsadili tú časť Poľska, na ktorej sa s nacistami dohodli v pakte Ribbentrop-Molotov. Nasledujúci rok, v roku 1940,
nemecká agresia pokračuje ďalej. Pripravuje sa útok na Francúzsko, ale pretože na hraniciach Francúzska a Nemecka Francúzi vybudovali tzv. Maginotovú líniu, systém veľmi dobrých pevností, veľmi podobných, ako boli postavené na česko-nemeckom pohraničí. Tieto pevnosti ale nemecká armáda obišla tým, že obsadila neutrálne Dánsko a zaútočila na Norsko. Takisto obsadili neutrálny Benelux a tak obišli vlastne tú sériu pevností, ktoré postavili Francúzi a na ktoré sa spoliehali. Samozrejme, tu už Francúzi aj Briti postupovali nielen tak, ako pri čudnej vojne, ale samozrejme vypukli veľké vojenské akcie, ale tá taktika bleskovej vojny Nemcom vychádzala a zahnali spojencov až k prístavu Dunkirk, kde sa v obklúčení ocitlo niekoľko 100 000 spojeneckých vojakov a pri ťažkom bombardovaní sa usilovali uniknúť do bezpečnej Británie. Bola to jedna z najväčších ústupových akcií druhej svetovej vojny. Keď zlomili odpor spojencov, postupovali Nemci ďalej a 22. júna 1940 kapitulovalo Francúzsko a začína sa letecká bitka o Britániu, kde nemecká Luftwaffe začína bombardovať britský ostrov, britské ostrovy s cieľom pripraviť sa na pozemnú inváziu do Británie. Tá letecká bitka znamenala, alebo ten jej výsledok bol veľmi dôležitý, pretože išlo o existenciu Veľkej Británie a o zabránenie tých pozemných operácií na britských ostrovoch. Medzitým Sovietsky zväz, ako sme už povedali, obsadil Litvu, Lotyšsko, Estonsko a Rumunsku bez Arábiu. Bezprecedentnou udalosťou tohto roku bolo vyvraždenie 22 000 poľských dôstojníkov zo strany NKVD v Katynskom lese a pochovaných v masovom hrobe. Boli to poľskí dôstojníci, ktorí sa dostali do ruského zajatia počas invázie Rusov do Poľska z východu. Mnohí z nich sa do toho zajatia dostali mnohokrát dobrovoľne, pretože počítali s tým, že Sovietsky zväz bude nepriateľ Nemecka a že po čase dostanú títo poľskí dôstojníci a poľskí vojaci a poľská inteligencia zbráne od Sovietskeho zväzu a po boku Sovietskeho zväzu bude pokračovať vo vojne proti Nemcom. To sa však nestalo. NKVD a Stalin využili príležitosť a zbavili sa vlastne tej najšpičkovejšej inteligencie a najlepších, najvernejších dôstojníkov poľskej armády brutálnou vraždou. Tie udalosti, o ktorých sme teraz hovorili, vidíme aj na tejto mape, ktorú tu máme vďaka tomuto zdroju, tejto krásnej webovej stránke, na ktorú by sa chcel upriamiť a odkiaľ som čerpal tieto mapy. Poďme sa teda pozrieť, čo sa deje. Ešte raz obsadili Nemci štáty Beneluxu, obsadili Dánsko, obsadili Norsko a tu, kde bola Maginotová línia, sa boje de facto neodohrávali, pretože cez neutrálne krajiny obsadili, prešli teda Nemci cez tieto neutrálne krajiny Beneluxu a obsadili Francúzsko, ktoré sa rozdelilo potom na dve územia. Na severe, vrátane Paríža, to okupovali Nemci a dole na juhu, tam, kde vám ukazujem tie čiarky, vládol spojenecký režim, ale spravovaný maršálom Peténom, francúzskym generálom, ktorý sa vyhlásil za spojenca
Nemecka a spravoval toto južné územie z mesta Vichy a preto sa aj tento režim, ktorý bol na juhu Francúzska, nazýva často vichystický režim. No a začína sa bitka, letecká bitka o Britániu, bombardovanie Londýna a začínajú prvé operácie, ktoré budú pokračovať ďalej v súvislosti s Nemcami, ktorí sa usilujú ovládnuť Severnú Afriku. Táto červená šípka nám ukazuje Rumunskú Bezarábiu, ktorú obsadili Sovieti. Čo nám ukazujú tieto fotky? Toto je fotografia, ktorá zobrazuje obrovské množstvo spojeneckých vojakov zahnaných do prístavu Dunkirk. On sa nachádza niekde tu. Odkiaľ evakuovali vlastne Briti na britské ostrovy francúzskych aj britských vojakov pôsobiacich na území Európy. A táto fotografia je ukážkou veľkého triumfu Hitlera, ktorý sám pricestoval do Paríža po kapitulácii Francúzska, ktorú museli podpísať francúzska armáda vo vagóne, v tom istom vagóne, v Compiègne, v ktorom podpísali kapituláciu Nemci po prvej svetovej vojne, čiže bol to taký revanš. V leteckej bitke o Britániu zohrali obrovskú úlohu tieto lietadla, tieto stíhačky, ktoré nazývame Spitfire. A vďaka využívaniu radaru ako modernej technickej pomocky, pomocou ktorého dokázali včas identifikovať príchod nemeckých lietadiel nad britské územie a vďaka týmto stíhačkám sa podarilo Británii leteckú bitku o Britániu vyhrať. Treba spomenúť, že v tejto leteckej bitke pôsobilo aj veľa slovenských a českých letcov, takisto poľských letcov, ktorí vytvorili samostatné národné letky, ktoré bojovali po boku britskej armády. No a toto je záber z exhumovaného masového hrobu v Katyni, kde boli uložené mŕtvoly alebo pozostatky zavraždených poľských dôstojníkov. V roku 1941 expanzia Nemcov pokračuje, a to pod vedením generála Rommela v Líbii a na severe Afriky. A 22. júna 1941, tou červenou máte vyznačené dátumy, ktoré chcem, aby ste ovládali, napadlo Nemecko-sovietský zväz podľa plánu Barbarossa. Stalina tento útok veľmi zaskočil, prekvapil, nečakal ho. Napriek tomu, že dostával veľa spravodajských informácií o tom, že Nemci takýto útok pripravujú. Stalin po útoku na Sovietský zväz na týždeň zmizol, nikto nevie, kam sa podiel. A až keď sa spamätal, tak mobilizoval vlastne Sovietov do tzv. Veľkej vlasteneckej vojny, kde za cenu akýchkoľvek obetí sa malo zabrániť postupu nemeckej armády. Napriek tomu sa to v tomto roku nepodarilo a Nemci obsadili obrovské územia Sovietskeho zväzu. Bolo to aj preto, lebo Stalin urobil tesne pred vojnou čistky v armáde a v podstate najlepší generáli sovietskej armády padli za obeť týmto čistkám a armáda teda nemala dlho spoľahlivé vedenie. Nemci postúpili až k samotnej Moskve. A ak porovnáme ťaženie Nemcov na západ smerom na Francúzsko a na východ smerom do Sovietskeho zväzu, bol tam jeden podstatný rozdiel. Za frontovou líniou pokračovali jednotky, špeciálne jednotky SS, ktorých úlohou bolo vykonávať veľmi ťažké represálie voči civilnému obyvateľstvu, najmä vyhľadávať tých, ktorí sympatizovali so sovietským režimom a takisto vyhľadávať Židov. My vieme, že pozadie vlastne toho nacistického režimu bolo veľmi rasistické a Židia boli
v tejto vojne určený na fyzickú likvidáciu. V roku 1941 vzniká tzv. Veľká trojka, spájajú sa do spojeneckého zväzku Churchill, Roosevelt a Stalin. Churchill ministerský predseda Veľkej Británie, Roosevelt americký prezident a Stalin ako generálny tajomník komunistickej strany Sovietskeho zväzu. A v následujúcom roku 7.12. zaútočí Japonsko na Pearl Harbor, čím sa Američania dostanú do priamých vojenských akcií. Poďme sa teda pozrieť, čo sa deje. Čiže dominuje roku 1941 ťaženie na východ a v priebehu jedného roka sa Nemci dostali až k Sankt Peterburgu, tedajší Leningrad, a až k samotnej Moskve, ktorej hrozilo dobitie. Vidíme, že boje prebiehajú aj na severe Afriky, v Líbii, kde práve preto, že Nemci sústredili veľa svojho vojska, veľa svojich síl na východný front, tak maršál Rommel nemal tú podporu hospodársku a materiálnu, ako by potreboval, a začalo sa tam dariť britským vojskám. Opäť aj na severe Afriky v bitkách o Tobruk bojovali aj slovenskí, aj českí vojaci. Keď sa pozrieme na rozšírenie územia, čo sa vlastne pridalo k tej osi zla, Nemecko, Taliansko, Japonsko, tak bolo to vlastne obsadené Maďarsko, Rumunsko a Bulharsko. Tie režimy boli podobne spojenecké ako samotné Slovensko a podporovali teda Hitlera v týchto aktivitách. Tu vidíme vyšistické Francúzsko, teda tú časť Francúzska, ktorú spravoval maršál Petain, ale opäť to bol režim, ktorý bol síce formálne neutrálny, ale v skutočnosti spolupracujúci s Hitlerom. Na tomto obrázku máme púštnu líšku maršala Rommela, ktorý bol veľmi schopným vojenským vojvodcom Nemecka, ktorý pôsobil na severe Afriky. Tento obrázok ilustruje obrovské represálie voči civilnému obyvateľstvu na východnom fronte, ktoré mali na starosti jednotky SS. A tento slávny záber zase ukazuje útok Japonska na Pearl Harbor, prístav v Tichomorí. Rok 1942 v ňom sa odohralo niekoľko dôležitých udalostí. Jednak to bola Leningradská blokáda. Nemci obklúčili mesto Leningrad, tak premenovali na počesť Lenina Sankt Peterburg Sovieti a niekoľko stoviek dní blokovali Leningrad, leningradské mesto, kde vypukol obrovský hladomor, nemali tí ľudia sa čím živiť. Počas zimy cez Ladožské zamrznuté jazero sa pokúšali Sovieti zásobovať Leningrad potravinami, ale bolo to veľmi nedostatočné. Na konci roku 1942 dochádza ku vážnej bitke o mesto Stalingrad. Stalingrad vlastne tvoril bránu ku kaukazským ropným poliam, ktoré boli kľúčové pre nemeckú armádu. A tak bitka o Stalingrad sa stala vlastne takým veľmi dôležitým bodom vo vojne. A to, že sa podarilo Sovietom Stalingrad udržať a zvíťaziť tam v roku 1943, znamenalo vlastne obrat vo vojne na východe. A Američania medzi tým zaznamenali veľké úspechy, aj keď ich stáli veľa životov v bitke o Midway a Guadalcanal, kde prvýkrát prešli vlastne Američania z obranných bojov do protiofenzívy. To znamená, že tieto kľúčové bitky znamenali získanie prevahy Spojených štátov v Tichomorí. Rok 1942 je pre nás významný aj preto, lebo v tomto roku uskutočnili Jozef Gabčík a Jan Kubiš, Jozef Gabčík Slovák a Jan Kubiš Čech, atentát na ríšského protektora,
Reinharda Heydricha, ktorý bol vlastne najvyšším dôstojníkom, na ktorého bol spáchaný atentát počas druhej svetovej vojny, úspešný atentát. A samozrejme, Nemcov to nesmierne podráždilo a robili veľmi kruté odvetné akcie a jednou z nich bolo aj vypálenie dvoch obcí nedaleko Prahy, Lidice a Ležáky, kde nielenže vypálili tieto obce, ale povraždili aj civilné obyvateľstvo a veľkú časť tohto obyvateľstva odviedli do koncentračných táborov a málo sa z nich vrátilo. Takže na mape vidíme, že boje sa sústreďujú v oblasti Stalingradu a vidíme, že Sovieti začínajú postupne zatlačať po tejto stalingradskej bitke, ktorá s víťazstvom skončila až v nasledujúcom roku, teda začiatkom roku, koncom zimy. A takisto vidíme postup britských vojsk alebo vyťazenie britských alebo spojeneckých vojsk na severe Afriky. To bude dôležité preto, lebo spojenci sa budú snažiť vylodiť na Sicílii a v Taliansku proti Mussoliniho režimu. A toto je záber z bitky o Guadalcanal. Tu je admirál Yamamoto, ktorý velil japonskej armáde, japonskému loďstvu. A opäť opakujem, táto bitka bola zlomom vo vojne v Tichomorí. Tu máme fotografiu Jozefa Gabčíka, ktorý pochádza z Polúvsia, nedaleko Žiliny. Keď prechádzate zo Žiliny do Rajeckých teplíc, Polúvsie je časť Rajeckých teplíc, tesne za tým železničným priecestím sa nachádza pamätná tabula na rodnom dome Jozefa Gabčíka a takisto jeho bysta, jeho pamätník. A toto je Jozef Kubiš, jeho český priateľ, ktorí obidvaja po vykonanom atentáte na základe zrady boli objavení v krypte pražského kostola a aby nepadli do rúk nacistom, tak spáchali samovraždu. Toto je pamätník v Lidiciach, ktorý pripomína hrôzy, ktoré tam urobili nacisti vyvraždením obyvateľstva a vypálením tejto obce. Lidice sa stali podobne ako Guernica, symbolom brutálnych obetí civilného obyvateľstva zo strany nacistov a fašistov. Rok 1943 považujeme za rok obratu v druhej svetovej vojne. Pri Stalingrade sa podarilo zajať Rusom maršala Paulusa a 91 tisíc členov jeho armády. A od tohto momentu budú Sovieti tlačiť Nemcov von zo svojho územia a bude im v tom pomáhať aj prvý československý armádny zbor, ktorý sa s väčšinou s zbehov a utečencov z dvoch slovenských divízií, ktoré bojovali po boku Nemecka proti Sovietskému zväzu, vytvoril prvý československý armádny zbor, ktorého veliteľom sa stal Ludvík Svoboda, neskorší československý prezident v roku 1968 a zúčastnili sa vlastne v tomto roku prvej bitky, ktoré sa vyznamenali, bola to bitka pri Sokolovo. Bitka pri Kursku bola veľkou tankovou bitkou, ktorú sa podarilo Sovietom vyhrať proti Nemcom. Nemci sa pokúsili o poslednú ofenzívu. No a prvýkrát sa v roku 1943 uskutočnilo stretnutie tzv. Veľkej trojky v Teheráne, kde sa rokovalo o povojnovom usporiadaní Európy a Stalin tlačil na otvorenie druhého západného frontu. V tomto roku sa spojenci vylodili na Sicílii a juhu Talianska, takže dostali sa na územie Európy. Tieto šipky teda ukazujú postup sovietských vojsk smerom na západ. A tu vidíme, modré šipky nám naznačujú
inváziu spojencov najskôr na Sicíliu a potom na juh Talianska a vytlačali vlastne Mussoliniho z Talianska na sever. Toto je maršal Paulus, ktorý padol do ruského zajatia. Bolo to obrovské víťazstvo. Toto je záber, ktorý ilustruje, čo sa dialo v Stalingrade a ako vlastne Stalingrad za tých niekoľko mesiacov, čo sa bojovalo v uliciach doslova o každý dom, ako vyzeral. Toto je generál Ludvík Svoboda, ktorý velí prvému československému armádnemu zboru, ktorý vznikol v Sovietskom zväze a pomáhal aj pri oslobodení Československa, prechádzal práve cez ten Dukelský priesmyk, kde sa odohrali veľmi tvrdé boje. No a tu na vidíme slávnu veľkú trojku, Stalin, Roosevelt a Winston Churchill, ktorí na tomto stretnutí začali sa prvýkrát rozprávať o tom, ako bude po vojne rozdelená Európa a ktoré štáty sa dostanú do ktorej sféry vplyvu. V roku 1944 začínajú vznikať v strednej Európe významné povstania. Jednak to bolo slávne Varšavské povstanie, kde zahynulo veľmi veľa varšavských obrancov. Bohužiaľ, Sovieti dostali od Stalina príkaz nezasahovať do týchto bojov. Stalin nechal vykrvácať toto povstanie, aby za oslobodenie Varšavy získal Vavriny alebo zásluhy len on a navyše mu vyhovovalo, že ďalšia časť poľskej inteligencie v tomto varšavskom povstaní padne, pretože to boli väčšinou bojovníci naozaj za slobodu a bolo im jedno, či proti nacistom alebo proti komunistickým sovietom. A pre Rusov bolo dobré, alebo teda pre sovietov bolo dobré takýchto ľudí mať radšej mŕtvych ako živých. No a v tomto roku 29. augusta vypuklo aj Slovenské národné povstanie, o ktorom sme hovorili pri iných slajdoch, alebo pri iných prezentáciách. Karpatsko-Duklianská operácia je vlastne operácia, ako sa sovieti, sovietské vojska a prvý československý armádny zbor dostali na územie Československa, na východe Slovenska cez Dukelský priesmyk, ktorý bol veľmi dobre opevnený nemeckým vojskom a ako sovieti, tak aj Československý armádny zbor tam utrpel obrovské straty. A veľmi sa špekuluje o tom, či nebola lepšia alternatíva z juhu alebo zo severu dostať sa na územie Československej republiky a vzniká tu tiež podozrenie o tom, že sa Stalin snažil o čo najväčšie straty práve preto, aby ten efekt oslobodenia zo strany Sovietskeho zväzu bol čo najmasívnejší a získal si čo najviac obdivovateľov spojencov v neskôršom období. V rámci hrôz vojny sa v 44. odohralo tzv. Bombardovanie Drážďan, kde doslova zrovnali zo zemou spojenecké lietadlá nemecké mesto Drážďany, z ktorého zostali naozaj iba trosky. Bola to akási odveta za bombardovanie Londýna. Faktom ale je, že najviac pri tomto bezhlavom bombardovaní necielenom na nejaké priemyselné objekty alebo vojenské objekty najviac trpelo civilné obyvateľstvo. No a rok 44 sem patrí aj deň D. 6. júna sa vylodili spojenci v Normandii a otvorili tak druhý front. V Nemecku sa množia aj medzi nemeckými generálmi, ako bol napríklad Stauffenberg, odpor voči Hitlerovi. Bolo v podstate jasné, že Hitler má vojnu prehratú, že len otázka času, kedy to bude. Snažili sa zastaviť ten priebeh a práve Stauffenberg sa pokúsil o atentát na Hitlera. Tých atentátov bolo viac, ale tento bol taký najnebezpečnejší, ale Hitler akoby zázrakom tomu atentátu unikol. Stauffenberg bol zatknutý, samozrejme popravený, podobne aj všetci ďalší, ktorí sa podielali na tomto atentáte.
Tanková bitka o Ardeny bola bitkou, kde sa spojenci pokúšali zlomiť tankový odpor Nemecka, aj sa im to podarilo a postupujú vlastne po oslobodení, vylodení v Normandii, tu na severe, a v oslobodzovaní Francúzska, postupujú takisto cez Taliansko a vidíme tu týmito červenými šípkami zobrazený postup sovietskej armády, sovietských vojsk. Tu sa nachádza Dukelský priesmyk, ktorým sa oslobodzovacia armáda dostala na územie Československa. Táto slávna fotografia ukazuje, ako sa šťastní československí vojaci dostali a vstyčujú vlastne hraničný československý znak pri prechode cez východné Slovensko spolu so sovietskou armádou na naše územie. Táto slávna fotografia zase ukazuje vylodenie v Normandii, ktoré si vyžiadalo obrovské množstvo obetí, pretože Nemci mali na pobreží postavené veľmi silné opevnenia a preto to vylodenie stálo množstvo životov. Toto sú trosky Drážďan bombardovaných spojencami. Toto je slávny, známy pamätník v Banskej Bystrici, ktorý pripomína Slovenské národné povstanie a obete, ktoré toto povstanie prinieslo. V roku 1945 sa odohrali dve dôležité konferencie Veľkej trojky. Jednak to bola Jaltská konferencia, kde sa dohadovalo na zosúladení vojenských operácií, ale hovorilo sa už aj o podrobnom rozdelení Európy po vojne, ako aj rozdelenie Nemecka na okupačné zóny. Bohužiaľ, na základe týchto jednaní sa Československo ocitlo vo sfére vplyvu Sovietskeho zväzu a keď padla po vojne povestná železná opona, tak my sme sa ocitli vlastne v tom socialistickom bloku pod diktátom Sovietskeho zväzu. 30. apríla Hitler so svojou manželkou spáchali samovraždu a Nemecko kapitulovalo 8. mája, čo považujeme za koniec druhej svetovej vojny v Európe a takisto je to u nás významný štátny sviatok. Počas júla a augusta sa konala tretia konferencia Veľkej trojky v Postupimi. Zúčastnil sa jej najskôr Winston Churchill, ale neskôr ho nahradil Attlee, nový ministerský predseda, pretože čuduj sa svete, v Británii sa konali v tomto roku voľby a v týchto voľbách napriek obrovským zásluhám o víťazstvo Británie nad Nemcami, nakoniec zvíťazil Churchillov protivník Attlee a tak ten neskôr pokračoval v rokovaniach. Harry Truman nahradil Roosevelta, ktorý bol už veľmi chorý a zomrel. Truman sa stal prezidentom a tak nahradil Roosevelta vo Veľkej trojke, kde z tých pôvodných zostal vlastne iba Stalin. Témou bola demilitarizácia, teda odzbrojenie, denacifikácia, potrestanie nacistických zločincov a demokratizácia Nemecka, čiže zavedenie nejakého demokratického režimu v tých okupačných zónach, ktoré si spojenci rozdelili v Nemecku. Zároveň veľmi takým sporným bodom bolo odsunutie Nemcov z mimo nemeckého územia a na základe toho niekoľko 10 000 ľudí sa presúvalo po Európe ešte v povojnovom období a museli opustiť svoje domovy. Mnohokrát to bolo civilné obyvateľstvo, ktoré na základe kolektívnej viny, nie viny konkrétnych ľudí, muselo opustiť svoje príbytky a znamenalo to tragédie pre obrovské množstvo civilného obyvateľstva. Nemecko bolo rozdelené na 4 okupačné zóny, Rusku, Francúzsku, Britsku a Americku. A pokračovala ešte vojna v Tichomorí, zlom tvorilo zhodenie atomových bomb na Hirošimu a Nagasaki a na základe toho 2. septembra kapituluje Japonsko a znamená to koniec druhej svetovej vojny v Tichomorí. Takže tieto šípky nám ukazujú postup sovietskej
postup spojeneckej armády a definitívnu porážku Nemecka. Touto bledoružovou farbou už vidíme vymalované krajiny, ktoré sa ocitnú vo sfére sovietského vplyvu po druhej svetovej vojne. Takže tu je atomový hríb pri bombardovaní Hirošimy a Nagasaki. Táto slávna fotografia ukazuje vstyčenie sovietskej zástavy na Brandenburskej bráne v Berlíne. Táto fotografia nám ukazuje Harryho Trumana, Winstona Churchilla a Stalina pri Jaltskej konferencii, pardon, pri postupimskej konferencii. Poďme sa pozrieť na čísla, aj keď tie samozrejme neukážu konkrétnu ľudskú tragédiu. Odhaduje sa, že vojna priniesla 50 až 62 miliónov obetí, z toho civilistov bolo 37 miliónov. Takže tých civilných obetí bolo vlastne viac ako obetí vojakov. Zúčastnilo sa vojny 61 štátov. Pokiaľ ide o občanov Československej republiky, celkovo zahynulo 350 až 360 tisíc obyvateľov, z toho v koncentračných táboroch 235 tisíc. Z toho najväčšiu časť tvorili až takmer 150 tisíc Židia, z toho slovenských Židov, ktorí v týchto koncentračných táboroch zahynuli, bolo odhadom 71 tisíc. Na území Československa nacisti vypálili 90 obcí. A to, čo zostalo po nacistoch, hrôza, ktorú si odnieslo civilné obyvateľstvo, sa varí najviac odráža na táboroch smrti. Najznámejší je Osvienčim. 6 detí na tej fotografii pochádza zo Slovenska. My vieme, že odišlo, alebo sme vysťahovali z nášho územia našich židovských spoluobčanov. A celkovo sa predpokladá, že tieto tábory smrti sú zodpovedné za 11 miliónov obetí, ale ďalšie milióny bolo zavraždených civilov bez toho, aby sa vôbec do nejakého tábora dostali, bez nejakého súdu. A z týchto obetí 11 miliónov minimálne polovicu predstavuje holokaust, teda likvidácia židovského národa. Po vojne sa uskutočnil norimberský proces, v ktorom boli potrestaní, súdení a potrestaní vojnoví zločinci. Ten najvyššie postavený, ktorého sa podarilo chytiť, je Hermann Göring, ktorý spáchal samovraždu vo väzení. Samozrejme, väčšina z nich bola odsúdená na smrť. Paradox norimberského procesu je ten, že mal súdiť vojnové zločiny druhej svetovej vojny, ale napriek tomu, že sa vedelo už o tom, že tragédia v Katyni nie je výsledkom nacistov, ale že ju spáchali Sovieti a NKVD, tak nikdy vlastne Sovieti za tento vojnový zločin a za mnoho ďalších vojnových zločinov neboli potrestaní. Ktoré zločiny mám na mysli? Mám na mysli napríklad to, akým spôsobom sa správali ku vlastným ľuďom, ktorí padli do nemeckého zajatia. Všetci museli byť odovzdaní sovietským úradom a Sovieti ich odvliekli do gulagov, do pracovných táborov s označením zbabelcov, kde mnohí z nich zomreli, zahynuli. Mnoho československých, slovenských aj českých občanov bolo odvlečených takto po vojne do gulagov, do koncentračných pracovných táborov. Niektorí sa vôbec nevrátili, niektorí sa vrátili až o niekoľko rokov. Ďalší dôležitý počin po vojne bol vznik Organizácie spojených národov, teda medzinárodnej organizácie, ktorá mala byť garantom toho, aby viac sa takýto konflikt nezopakoval, aby prípadné rozpory medzi štátmi sa riešili mierovou cestou. Následkom rozdelenia sveta už Winston Churchill v známom svojom prejave vo Fultne v roku 1946 hovorí o tom,
že medzi západ a východ padla železná opona. Kým západ sa bude vyvíjať v demokratických tradíciách a bude budovať demokratickú spoločnosť, východné krajiny skôr alebo neskôr pod tlakom Sovietskeho zväzu vymenia svoje demokratické vlády za vlády komunistické, zavládne tam totalitný režim vlády jednej politickej strany a medzi oboma blokmi vypukne tzv. Studená vojna, ktorá sa nebude síce nebude prezentovaná alebo nebude sa diať priamými vojenskými stretmi, aj keď na niektorých bojiskách ako vo Vietname alebo v Koreji sa komunistické režimy stretnú aj so spojeneckými vojskami, ale k globálnemu konfliktu, chvála Bohu, nedošlo. Ale tá studená vojna bola hlavne vojnou propagačnou, kde sa obidve strany navzájom očierňovali, kde nastali veľké preteky v zbrojení. Vieme, že Sovieti zakrátko takisto vyrobili atomovú bombu a začína sa vlastne atomové zbrojenie. Začína sa súperenie o vesmír. Najskôr sa podarilo do vesmíru dostať prvýkrát Sovietom, Yuri Gagarin však. Na to Američania reagovali vyslaním svojich vlastných kozmonautov a prvým pristátim na mesiaci. Ukázalo sa, história to ukázala, ukázal to najmä rok 1989, že toto súperenie východu a západu, demokracie a totalitného režimu skončilo, chvála Bohu, víťazstvom demokracie, ktorá sa napriek všetkým svojim chybám ukázala životaschopnejšou než totalitný režim, ktorý sa zrútil sám do seba. Ale to už je na nejakú inú prezentáciu a inú tému. Ďakujem vám za pozornosť a teším sa na ďalšie stretnutie.